V dnešnom videu mi 11.80+ rated player pickov rozhodne môj tým, s ktorým pôjdem potom do Elite divízie Division Rivals. Takže uvidíme, jak to dopadne a snaď mi padne niečo dobré a snaď sa nahrabe nejaká chemistry. Bavíme sa teraz o týchto 80+ player pickov, ktoré sú tu opakovateľné. Zatiaľ, čo som ich otváral viacero na streame, tak akože niekedy popadalo niečo neuveriteľné, ako napríklad toto. Padol nejaký banger. Padol akože oblak, padlo proste viacero walkoutov, viacero informov, padol Food Birthday Guerreiro, ale okrem toho nič, iba jedna Food Birthday karta. Tak áno, padol nejaký banger, o môj bože, oh my god, Alan jeden z najlepších, prosím. Ale veľakrát sa stávalo, že sme mali aj 50 píkov a nič proste neuveriteľné, že iba gold karty. Proste Food Birthday karty v tom padli iba dve. Tuším, a to som ich otvoril celkom dosť u vás, takže uvidíme, ako sa mne podarí z 11 píkov, čo sa mi podarí proste peknúť. Takže aby ste nám pochopili pravidla v krátkosti, každý pík si odfotím a potom na konci si môžem z toho, čo tu budem mať, vybrať proste hráčov do svojho týmu. A tiež, ak mi padne napríklad nejaký obyčajný Mendy, tak si ho môžem upgradenúť na Honorable Mentions Mendyho napríklad, hej, ak ho budem mať v klube, čiže aby to bolo trošku zaujímavšie, že možno aj nejaké špeciálne karty, aj keď nepadne nejaká špeciálna karta. Takže asi poďme rovno do toho. Hlavne budem musieť dávať pozor, že snad tam bude nejaký bránkar a tak ďalej. Poďme sa pozrieť. Prvý player pick. Čím odštartujeme? Začneme Simeonem. OK, začneme Simeonem, ktorého mám ako duplikáta. Máme tu Hendersona a máme tu Pedriho. Škoda, že už nemám toho Future Stars Pedriho, toho by som určite bral. Každopádne z tohto piku asi budem brať do svojho týmu Simeoneho. Jo, toho si vyberiem a toho asi potom budem aj hrať v týme. Takže prvý pick nebol vôbec zlý. Poďme sa pozrieť do druhého player picku, kde máme Kovačiča, Muriela a Naniho. Bohužiaľ nemám toho Muriela, ktorý bol v SBC, to by bolo cool. Z tohto uvidíme, čo sa nám zíde, ale asi skôr Muriel uvidíme. Takže pokračujeme ďalej. Poďme sa pozrieť na tretí player pick, v ktorom bude Parejo, Volkout, Hjojberg a Embarba. Embarba mám teoreticky tú takú, tuším, Winter Wildcards kartu, takže teoreticky možno jeho kúpim, ak by som chcel, ak by nám tam nejako linkoval. Okrem toho, no títo nie sú moc dobrí, takže možno ten Embarba. Pokračujeme teda ďalej na štvrtý player pick a je tam špeciálna karta, je tu Inform Doherty, je tu Rafinha a je tu Ndidi. Z tohto ani neviem, čo bude najlepšie. Možno Rafinha, teoreticky Ndidi, tuším, nemá nejakú špeciálnu kartu, Doherty není ideálny, takže tiež neviem, asi možno Rafinha, uvidí sa. No nič, pokračujeme ďalej. Tuším, piatý player pick. A je tu Food Birthday Guerreiro, let's go! Food Birthday karta mi padla aspoň, nice! OK, takže máme tu Guerreira, máme tu Food Birthday kartu, toho určite skúsim prepchať do základu. Štvojdičkové skry, päťdičkové weak food. On teoreticky by mohol byť zaujímavý aj niekde v zálohe, že keby napríklad in-game to nejak spravíme, že na SDZ koho si ho dáme a proste hrali by sme napríklad na 5 obráncov a využili by sme ho na SDZ-ko. OK, toto je veľmi univerzálna karta, táto sa mi dosť páči, toho určite niekde využijeme, tak ten bude v základe nice, super. Food Birthday karta padla, very nice, moja prvá Food Birthday karta by the way, čo padla na mojom účte, konečne, ty kokos. No nič, takže už som spoko, je to celkom fajn, ale ideme ešte ďalej. Tuto neviem, koho z týchto z hráčov vyberieme popravde. Neviem, či nám tam niekto bude linkovať. Možno Vlašič teoreticky potom spolu s Rafiňom. No a poďme, čaká nás ešte posledných 5 player pickov a uvidíme, čo tu bude. OK, Ferland Mendy teoreticky na POčko možno ho dáme nejako, alebo Guerreira dáme na POčko. Canales, uvidí sa, možno Canales Strongling s Embarbom. OK, no a poďme, posledné 4 picky a Ndombele. No Future Stars SBC Ndombeleho nepranujem robiť, ten je hrozne drahý. Každopádne mám jeho 86 rated inform. Takže možno jeho. No a poďme ešte na tieto posledné 3. Ozaj, mali sme tam vôbec nejakého bránkara? Oh no, to mi nehovor, že tam nebol ani jeden bránkar, ja si nie som istý. No nič, poďme sa pozrieť do posledných 3. Inform Paulista, Perišič a Aranguiz. Každopádne ja mám zlý pocit, že či sme tam vôbec mali bránkara. To nebude dobre. No nič, tuto... Asi toho Gabriela, máme tam pár La Liga hráčov, možno to nejako prelinkujeme. No a posledné 2 piky, kamo, radšej chcem, aby som tam videl bránkara, bro. Chcelo by to bránkara tam uvidieť. No tak poďme, nejaký bránkar alebo dačo. Oh no, ja mám zlý pocit, že my sme reálne nemali bránkara ani jedného. Z tohto piku neviem, koho vyberiem, možno Felipeho potom zoberieme do týmu. No a posledný player pick, ja sa bojím, že my sme fakt nevideli bránkara. OK, dobre, tak tu nás zachránili. Máme tu bránkarov španielských, takže to myslím, že vieme nejak zlinkovať s Gabrielom alebo niekým. Fajn, dobre. Takže bránkara máme. Týchto hráčov som teda povyberal, každopádne ja som si odfotil každý pík a povyberám to, čo bude najlepšie v rámci chem. Určite tam chcem zakomponovať Guerreira, Simeoneho, možno Inform Ndombeleho, možno Gabriela Paulistu, možno toho Embarbu kúpim Winter Wildcards
a nejak tak sa pokúsim od toho odraziť. No nič, idem to postaviť a po dlhej chvíli budem späť. No nič, tak mám to vymyslené, poďme si predstaviť náš skvát. V bráne bude Asenjo, potom ako, neviem ešte, možno pravý obranca, bude Guerreiro, stredný obranca bude Paulista, vedľa neho Felipe, na ľavom obrancovi bude Ferland Mendy, potom tuto máme Aranguiza, ktorý možno ho sabnem hneď v prvej minúte, uvidí sa. Máme tu Canalesa, máme tu Parecha, máme tu Embarbu, ktorého som teda kúpil tú jeho lepšiu verziu, nech aspoň trošku niekoho zaujímavejšieho tam máme, Muriela na hrote a vedľa neho tento tu Simeone. No a celý tým vyzerá takto, má 90 chemistry, čo náhodou je celkom OK, by som povedal. Dal som tu toho Guerreira a vedľa neho Aranguiza, aby som toho Guerreira dostal na čo najlepšiu chemistry. A čo asi spravím, je, že si hneď v prvej minúte sem sabnem Ndombeleho, ktoré sme tam tiež mali, upgradeol som ho na jeho inform verziu a teda sabnem ho tam na miesto Aranguiza a in-game to zahrám ešte nejak, neviem, možno 4-4-2, nejak 4-2-2-2 alebo niečo také, to ešte idem vymyslieť. Zahrám to teda asi takto, čiže vlastne všetko bude vyzerať tak, ako to vidíte, len na miesto Aranguiza príde Ndombele hneď na začiatku, ho tam sabnem a Guerreira teda asi budem hrať na pravom obrancovi a skúsime to takto, no. Pome do Division Rivals, kde ako môžete vidieť, som v Elite divízii, takže to bude kopec randy. No poďme sa pozrieť, čo nás tu teda čaká. Jo, okej, okay. Inform Mbappé, Griezmann, Dembele, Varan, jo, hovorím, kopec randy to bude fakt. Takže len aby ste to videli, jo, zahráme to teda asi takto, že Ndombele proste bude takto na EZ-ku. Jo, tak toto bude asi to najlepšie, čo z toho vyťažíme. No super, Inform Mbappé sa nám tu rúti, bacha naň ho, dáva to na neviem koho a už je, už je 1-0. Super, teším sa. Canales, šup, teraz to dole to daj na Ndombeleho. Ndombele, tak, okej, okay. Embarba, Embarba, nenatajmoval som to dobre, škoda. Pú, normálne, ja budem brať ako veľkú výhru aj to, aj keď dáme, že vôbec jeden gól. Potom teraz na Antoana Griezmana, prihráva to dole na Usmana Dembeleho, Usman Dembele, pekný ballroll, ale našťastie kompletne pokazil strelu. No a toto je koniec. Felipe, ty vole, dobieha Inform Mbappého, ale bacha, bacha na ňo, ty vole, podarilo sa mu to. Ojojoj, Kylian Mbappé, prehodí to na Neymara, ale je dúfam v offside, není, oh no. Skúsme to udržať, pozor hlavne na Mbappého alebo dakoho. Bacha na to, Kakeret môže skúsiť vystreliť, ide sám, bude to asi centrovať alebo prihrávať, centruje to, preč, nie doražka, preč s tým Mendy. Ježiši Kriste, stále ešte Usman Dembele, pekná zasekávačka, dobrý blok, nie na Mbappého, toto je úplný bullshit, bro. Tak sme sa snažili a aj tak nič z toho, 2-0. Fakt, nehrali sme inak úplne zle, nemali sme vyslovene nejakú veľkú tutovku, ale mali sme pár náznakov šanci, držíme sa, nepúšťame ho k miliardu tutoviek. Každopádne nestačí to, no dobre, dobre, 4,5 očakávané goly, ok, fajn, chápem. Dobre, no túto to asi nemá už cenu, rage quitnem to a pôjdeme skúsiť ešte aspoň nejaký zápas, snaď proti nejakému trošku priateľnejšiemu týmu, no. No a v druhom zápase sa postavíme proti tomuto týmu, super, tak to som si veľmi polepšil. Stále máme loptu a poď. No tak naražačka, to je ono, Simeone, ballroll a ideš Simeone, prosím, no way bro, vybehol tam s bránkarom včas. Pekne Muriel zachytil loptu a ideme. No tak, Simeone, krásne, Simeone, skúsim to tam napáliť, Ježiši Kriste, to išlo kam? To chcel nejaké nové planety poobjavovať, alebo o čomu išlo chalanovi? Poďme Guerreiro, rozbehni sa, pekne, to je ono a Guerreiro dávaj, dávaj, ty si jediný taký možno schopný hráč v tomto týme, poďme. Guerreiro, prihrá to veľmi pekne, let's go, prihrávka teraz takto Embarba, stále Embarba a to je voľný kop, toto je naša celkom solidná šanca dať gól. No a rozmýšľam, možno to tam priamo kopnem s Parechom, jo, to bude asi náš najlepší nápad, skúsime to takto. Teraz to tam kopnem, ja som to zle namieril, bro, to by bol úplne easy gólik, to by bol easy gólik. To som pokazil, že som to nedokázal dobre namieriť. No ľudia, máme tu polčas, v tomto zápase sa fakt držíme. Myslím si, že mali sme aj celkom podobné očakávané góly cca. Jo, môžete vidieť, dokonca dominujeme, kámo. Aj držanie lopty, aj viac očakávaných gólov. Bro, držíme sa, tuto máme nádej normálne, že možno vyhrať. Okej, okay, typek to pozastavil v 63. minúte. Možno by to chcelo nejaký sub. Rozmýšľam, že by som možno Rafinhu subol namiesto Parecha. A že to vlastne urobíme nejako takto, že napríklad dáme ho na miesto Simeoneho, Simeone presunieme niekde nejak do zálohy a Canale sa napríklad nejako takto, hej, a dáme ho do zálohy a Ndombeleho ako SDZ-ko. Možno to skúsim takto, niekoho silnejšieho do zálohy a niekoho rýchlejšieho na hrot. Pekne, pekne, škoda, nepodarilo sa nám to zachytiť, no tak, ani na druhý pokus, no, dobre, halleluja. Muriel, poď. Muriel, skús sa tu prešpintovať, Muriel v tutovke, Muriel, nie, zase som bol moc blízko pri brankárovi. Šup. To je ono, teraz tu máme nabiehajúceho Rafinhu a ideš. Rafinha, obtoč sa tu, stále Rafinha.
Počkáme na Muriela, pozri sa na to. Muriel späť na Rafiňu. Teraz Rafiňa ešte hore na Simeoneho. Simeone, Simeone, skús to zakončiť. No tak, poď. Nie, zase mi to zblokoval. Pozor, Messi. No tak, dobre, dokázali sme ho obrať a poď dopredu. No tak, dávaj. Máme tam nabiehajúceho Rafiňu. Skúsime to na ňoho. Pozri sa na to. Rafiňa, no way, Rafiňa. Ešte. Rafiňa, nie. To bola taká tutovka, bro. Toto sme mohli úplne vyhrať. Ešte stále môžeme. Pozor. Nie, a toto je koniec. Nedáš, dostaneš. To je absolútne neuveriteľné, bro. To sme tak pokazili s tým Rafiňom. Ty kokos. Červený Messi, no tak to je super, fakt. Dobre, krásne, Rafiňa, naražačka, pozri sa, tu ešte máme dole nabiehajúceho Embarbu, Embarba, no way, Lafont to vyrazil, to bola posledná šanca v tomto zápase, ešte sme mohli minimálne remizu vybojovať a mohli sme tento zápas kľudne aj vyhrať, keby sme premenili niektorú z tých šancí, čo sme tam mali, ale ty vole, šťastie nebolo na našej strane, prehrávame 1-0, pozri sa na to, dokonca sme ho prestrieľali, viac držanie lopty. Fú, škoda. No dobre, posledný pokus, do tretice všetko dobre snať. No a poďme sa pozrieť, čo stretneme tento raz. OK, to mi moc nepomôže. Pozor teraz, tuto je Lionel Messi. A je to brvno, oh my god. Preč. Teraz si to tu dáva s Pelém. Pele tu prešiel a to je... Není to faul? Presne tak, pán rozhodca, súhlasím s vami. Pozor teraz, dobre, zastavili sme to včas a poď. No tak, dávaj, Muriel, skúsa tu rozbehnúť. No tak, ty máš aspoň nejakú tú pace. Muriel, dáme to na bližšiu tyč, ale Neuer neposunul s ním. Je na to Sanchez, skúša to takto do nábehu. Pozor, Ndombele si ho nedokázal pokryť a tam je to úplne voľný, Neviem s tým nič urobiť a to je dobrý zákrok od Asencha. Poď Embarba, no tak dávaj. Embarba. Stále Embarba, pekne, pozri sa na to, Embarba, skúsim s ním strelu a Neuer zase vyrazil. Let's go, prihraj to sem, teraz do behu možno, okej, škoda, nejako sa to poodrážalo, ale stále držíme loptu, daj to sem hore, teraz Embarba, skúsime zakončenie z boku, ale ja som to zase zle natajmoval, ale išlo to tesne mimo, nemyslíš vážne, akú smolu ešte budeme mať v tomto videu. Pozor teraz na Renata, ojojoj, ak to, že to tam nezachytil len Ndombele, či kto to bol, no a to je koniec, proste toto mu stačí, sme si mu robiť, to ja si nemôžem dovoliť a je to 1-0 tesne pred polčasom opäť. No a cez polčas prehrávame 1-0, podľa mňa aj celkom nezaslúžene, bro, fakt mali sme tam tutovky zase, pozri sa na to, to je okej, ako dobre, má viac očakávaných gólov napokon, ale fakt držíme sa zase, je to dobrý týpek, ale držíme sa tak či tak, ale nestačí to, nepadlo nám to tam, aj keď sme mali pár zaujímavých šancí. Poď, no tak Muriel, ideš. Oh môj bože, Muriel. Na bližšiu tyč. Let's go! Dali sme gól, chalani, s Murielom. Oh môj bože, yes. Konečne už zaslúženie, kámo. Toľko očakávaných gólov, ale toľko málo nereálnych, teda reálnych gólov. Konečne nám to tam už ale padlo, no a poď. Ešte máme šancu túto niečo vybojovať. Okej. Okay. Pozri sa na to, Muriel, poď. No tak Muriel, prihraj to na ňoho, let's go, Canales, tyčka, rozumieš tomu, že ako máme smolu, to je neuveriteľné, my reálne mohli sme kľudne vyhrať aj dva zápasy, poď, prihraj to, let's go, dávaj, no tak Simeone, nabehni si, poď Simeone, prosím, dávaj, Collins ťa dobehne, musíme to prihrať takto, ešte jedna prihrávka, nedostane sa to tam, ale vybojujeme to, aj je to tam, Embarba, 64. minúte to dáva na 2-1, sme konečne vo vedení, kámo, let's go. Takto, okej, pekne, pozri sa na mňa, sa nám tu otvára ešte nejaký priestor, no a po toto vyzerá na slubný center, kde bude Embarba, ale prehrávičkoval to nad, no nič, 73. minúta, poďme vystriedať, opäť asi spravím to isté, Rafiňu dáme nejako sem na hrob a Simeoneho šupneme asi zase do zálohy a vyhodíme proste Parecha preč. Pekne, Guerreiro. Nice, daj mu to sem a poď, no tak prihaj to tam na Rafiňu, ktorý môže zakončiť a je to gól, ale bol v offside, ty vole, už som sa išiel tešiť. No a toto je zlé, Lionel Messi v podstate sám na bránu a dáva gól právačkou, 2-2 v 80. minúte. No tak poďme, máme tu Muriela aj Rafiňu nabiehajúceho, to je ono. A poď, Muriel, skús to tam zakončiť z boku, zelený time, ale vyrazil to Manuel Neuer. Okej, skúsme to tam napriamo, nacentrovať z rohového kopu. Simeone, neuveriteľný zákrok. Pozor, teraz nám tu uteká Pele, ešte má poslednú šancu, asi v tomto zápase môže to rozhodnúť. Pele, priháva to na Mbappého, Kylian Mbappé, môže zakončovať, preč tým Felipe, no tak poďme, posledná šanca, v tomto zápase pre nás ešte možno to rozhodnúť. No tak, aha, pozri sa, Muriel, no way, Muriel.
tento moment charakterizuje celé video. Ty kokos, to je neuveriteľné. No nič, remizovali sme jeden z troch zápasov, zvyšné boli prehry, ale bez randy minimálne v dvoch z nich sme mohli kľudne, fakt v pohodičke vyhrať. To je neuveriteľné. Pozri sa na to, ako sme ho prestrieľali opäť. 5,9 očakávané góly ku 2,5. Týpek by sa fakt mal hambiť, bro. Týpek by sa mal neuveriteľne hambiť. Čo on robí v elite divízii, bro? Ty kokos. Ako hovorím, za remizu som celkom happy, za tie výkony som veľmi happy, ale výsledky mohli byť oveľa lepšie. Každopádne no, s týmto tímom bohužiaľ sa nám vyhrať zápas nepodarilo, ale dali sme dva góly, hrali sme dobre, tento posledný sme mali vyhrať, no a čo narobíš? Dajte mi vedieť v komentároch nápady na nejaké takéto veci, ak by ste chceli vidieť. Raz za čas by som chcel niečo také aj z víkendovkou spraviť, že ak vidú nejaké zaujímavé peky alebo dačo, tak do víkendovky zoberieme nejaký tím, niečo takéto, čo nám postavia peky alebo piky. Takže píšte kľudne nápady, ak vás napadá niečo v tomto zmysle podobné. Čupne sa na gesti, video páčilo, daj sem odber a zapni sa pre vás nového kontentu. Vidíme sa na budúce. Čaute ľudia.